2, 3, go! Drozdovo opäť potvrdilo svoju povesť jednej z najnáročnejších zastávok kalendára, keď otvorilo nový ročník slovenského pohára v disciplíne XCO. V Drozdove sa mi to veľmi páči, pretože je to jedna z tých technickejších tratí. Je to dosť veľa priestoru na to zdokonaliť sa. Yeah, I loved coming here. I've never been here before and I didn't know what to expect. And I love the really hilly track, so it was awesome. I loved it. Trať je veľmi technická, sú tu aj kopce, čo sa mi strašne páči, mám veľmi rada kopce. Technika je tu strašne ťažká, ale všetko som zvládla, tak to je super. Okruh s výrazným prevýšením patrí dlhodobo medzi fyzicky aj technicky komplexné trate. Otváracie kolo navyše prilákalo silnú medzinárodnú konkurenciu v rámci UCI kategórie. Tento rok sa nám podarilo získať úroveň kontinentálnej série, čiže elitní pretekári získavali body na úrovni HC kategórie. V elitnej kategórii mužov sa očakával tvrdý boj o víťazstvo, čo sa napokon aj potvrdilo. Najsilnejšiu trojicu dňa vytvorili Rakúšania a zvíťazil Mario Bayer. Well, it was a quite long race and I felt really good from the beginning and I tried to push hard in the climbs and could open a small gap in the third lap and keep on pushing to open a bigger gap and could ride comfortably into the finish and I'm really happy about my victory here. V silnej medzinárodnej konkurencii sa najlepšie umiestnil spomedzi Slovákov Florian Papcun z Bitmy Cycling Academy na 14. mieste. V ženskej elitnej kategórii sa o víťazstvo bojovalo v podobne vysokom tempe. Zvíťazila Isla Šortová z Veľkej Británie, no a slovenské farby najvýraznejšie reprezentovala Tereza Kurnická. I think it all starts with enjoying it. That's the most important thing. And then the winning will come easy, I think. V kategórii mužov do 23 rokov zvíťazil Max Barrett Mounts. V juniorskej kategórii sa výrazne presadili naši pretekári. Michal Šichta z cyklistickej Tour a William Balog z Phoenix Bike Team Bratislava sa dokázali prebojovať na prvé dve priečky, pričom na ne tesne nedosiahol štvrtý Jerguš Melicherčík z Eška Železiarne Podbrezová. Od štartu som trošku sa tam prepadol a zaspal som ten štart, ale potom som sa postupne posúval dopredu a v poslednom kole som dobehol Vila a išiel som cez neho v tej lúke na najsršej časti. Možno, že také plány na túto sezónu? Určite majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta a nové mesto na Morave. Medzi juniorkami si skvelé druhé miesto pripísala Karolina Bortelová z cyklistickej Tour. Konkurencia bola teda určite kvalitná, ale mohla by nás byť v budúcnosti ešte viac, to by bolo super. Kategória kadetí v tejto chvíli vyrazila. Medzi kadetmi si po silnom výkone pripísal víťazstvo Jakub Pančík z Eška Železiarne Podbrezová a na 3. mieste ho doplnil Dominik Ďuran z Eška Topolčianky. A medzi kadetkami dominovala Natália Letková z týmu CIS Akadémia Petra Sagana. Počas druhého pretekového dňa boli na programe štarty kategórií Masters a žiakov od mini až po starších žiakov a žiačky. Chcel by som sa nominovať na majstrovstvo Európy v Rumunsku a dobre zajazdiť slovenské poháre. Išlo sa mi super, nečakala som to ani, ale tak superky boli silné, ale išlo sa mi dobre. Vydarený vstup do sezóny tak naznačil kvalitnú formu domácich jazdcov aj pred ďalšími kolami seriálu. Je to prekvapivé, ale Nová Baňa ako banícke mesto s cyklistikou dočinenia historicky alebo v minulosti nemalo veľa, ale vďaka Bike Parku na Drozdove, ktorý tu teraz ako vidíte organizoval práve tento rok prvýkrát Európsky pohár a vďaka V4 cestnému cyklopreteku, ktorý už bude 6. krát v Novej Bani, začína žiť aj cyklistikou. Môžu si sem prísť rodiny za jazdy s deťmi, máme tu okolo 8 trailov, na vleku ťaháme systémom Loop, čo je veľká výhoda pre veľa bajkerov.
Baňa bude mať tento rok finálovú etapu v rámci V4 preteku práve v júli a predtým samozrejme Ladies Race. No a slovenský pohár v XCO bude pokračovať už počas 3. májového víkendu, keď sa seriál po prvýkrát predstaví v Zlatníckej doline.